Tragická udalosť, ktorá otriasla celým Slovenskom, dlhodobo zanechá v srdciach a na dušiach mnohých obyvateľov hlboký smútok aj bolesť. Bývalý žiak spojenej školy vo Vrútkach vo štvrtok do poludnia dobodal nožom na smrť učiteľa a vážne zranil ďalšie osoby, medzi ktorými boli aj dve deti. Podľa primátora mesta Vrútky Branislava Zacharidesa sa žiaci tento týždeň do školy nevrátia. Škola bude zatvorená až do odvolania. So všetkými dotknutými sa plánuje terapeutický pracovať tak, aby sa mohli vrátiť do bežného štandardného života. V súvislosti s tragickou štvrtkovou udalosťou vyzýva Slovenská komora učiteľov všetky školy na celom Slovensku na prejavy spolupatričnosti a empatie. Pamiatku obete si pedagógovia i žiaci uctia vyvesením čiernej zástavy, minútou ticha počas oficiálneho ukončenia školského roka a zapálením pietných sviečok. Minulý pondelok sa v priestoroch posádkového klubu konala obliadka, na ktorej sa zúčastnili zástupcovia mesta, hlavný inžinier mesta Martin, hlavný projektant a riaditeľka Centra voľného času Kamarát. O objekte sa v súčasnosti diskutuje, že by mohlo byť riešením pre budúce umiestnenie Centra voľného času Kamarát, ktoré v súčasnosti sídli v budove bývalej advokátskej komory v centre mesta. Národnú kultúrnu pamiatku, kde už niekoľko desiatok rokov prebieha krúžková zaujímavá činnosť detí, čaká totiž komplexná obnova interiéru. Z tohto dôvodu sa zvažuje možné premiestnenie centra do priestorov posádkového klubu. Na rekonštrukciu budovy pri Amfiku sa momentálne pripravuje projektová dokumentácia. 6. júni je Svetovým dňom orgánových transplantácií. Transplantačné centrum v Martine sa už 17 rokov venuje transplantáciám obličiek. Podľa údajov Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky sa na Slovensku v minulom roku urobilo 197 transplantácií tohto ľudského orgánu. Vedúca lekárka transplantačného centra Univerzitnej nemocnice Martin Ivana Dedinská uviedla, že v prípade, keď pacient nemá živého darcu, musí byť zaradený do chronického dializačného programu a následne potom môže byť zaradený na čakaciu listinu. V prípade, že má živého darcu, čo je tou najlepšou alternatívou, môže byť transplantácia zrealizovaná bez toho, aby musel podstúpiť dialýzu. V súčasnosti je na čakacej listine na transplantáciu obličky viac ako 260 pacientov.